Ale ty si tam hovorila o tej, že žena je inšpiratívna, no každá žena je inšpiratívna, som... však, že áno, toto som dobre povedal, dobre, však, áno. Duše mi hovoríš. Sme sa dohodli na tom, ale naozaj povedzte mi, ale je to fakt pravda, lebo povedzte pravdu ženy, odkiaľ vy beriete tie čísla? 100 razy som ti povedala ponožky do spodného šuflíka. 1000 razy som ti povedala uteráky do koša. To je nádher, to je inšpirácia. A napriek tomu, no, chlapi, stane sa taká, hej, že prídete trošku neskôršie domov. Poviete jej, budem dlhšie, nečakaj ma. Napriek tomu je tam v tých dverách okolo jednej v noci, ruky bok, tá košielka s mesiačíkmi. Ty si kde bol doteraz? Hoci to vie, týždeň to vie, že kde si bol. Ale potom, čo je najhoršie, príde tá zákerná otázka, chlapi, úplne vážne. Že budeš niečo jesť a ste v pasci. Ste, tam sa nedá odísť, lebo keď poviete, že áno, som hladný, tak vám povie, choď sa najesť tam, kde si bol doteraz. Keď poviete, že nie, že jesť nebudete, tak začne zjapať, že na čo varí celý deň ako sprostá. To nikto nejde. Je to tak? Je. Ale trošku podozrivé by bolo, keby vám povedala, 126 krát som ti povedala, že tie ponožky patria do spodného. To sú rovné čísla. Už by si robila zásnak. 100-200 milión. Ale dobre si začal.